Idem zhasnúť svetlo. OK, super. Máme zhasnuté svetlo. Druhá challenge. Toto je fakt akože hrozné. A to musím natáčať na mobil. Takže tretia challenge. Musím zobrať tento papier. OK, a hodiť ho niekam do prdele. OK, hotovo. Takže, musím dotknúť taniera. Vidíte? Je to mega príjemné. Musíme otáčať. Zobrať toto. Dobre, to by bol koniec videa. Musím mať balón na prste a všetko, čo chcem zobrať do ruky, musím týmto prstom v balóne. Takže, prvá úloha. Zobrať vodu. Alebo proste pohár. Dobre, takže tu máme pohár. OK, máme pohár, vidíte. Dobre. OK. Druhá challenge. Musíme sa dotknúť do úst. Čo tu ide? Práčka. OK, skúsime zhasnúť svetlo.